zariadiť Neo Service, by som odporúčal, aby zvážil všetky aspekty, ktoré vplývajú na správny chod prevádzky. To znamená výber lokality, výber priestoru, zvážiť možnosti v okolitej klientely, dotiahnutie klientely a v neposlednom rade zvážiť aj správny výber technologického zariadenia. Určite by som neodporúčal riešiť to nejakým e-shopom, nejakou lacnou cestou, pretože sa jedná v podstate o výrobné zariadenia, čiže vhodné je na to si vybrať profesionálnu firmu, ako je napríklad naša spoločnosť Homola, ktorá ponúkne kvalitné produkty a samozrejme popredajný servis, vrátane zaškolenia, obsluhy dovozu a kompletné inštalácie zariadení. Tak okrem správneho priestoru pre pohodlný servis alebo pohodlné teda vykonanie toho pneuservisu odporúčam každému, aby si predstavil celý ten proces, ako prebieha, že to auto niekde teda príde do toho priestoru a treba to auto zdvihnúť, aby sme mohli zdemontovať kolesa, lebo teda to je základ vykonania toho pneuservisu. Môže to byť zdvihák, ktorý je univerzálny, napríklad nejaký dvojstĺpový zdvihák so štandardným zdvihom cca do 2 metrov, na ktorý viete teda využívať potom aj mimo sezóny na bežné servisné úklony, servis brzd, výmenu oleja alebo podobné záležitosti. Alebo to môže byť zdvihák, ktorý je priamo určený pre pneuservisné práce. Sú to zdviháky s nižším zdvihom, cca do 1 metra, čo úplne postačuje pre zdvihnutie vozidla a demontáž kolies. Takže to bolo také prvé zariadenie. Potom sú tam samozrejme potrebné zariadenia na tú samotnú demontáž kolesa. Na to sa využívajú pneumatické uťahováky alebo dnes už vieme ponúknuť aj akumulátorové uťahovačky s dostatočným výkonom. Takže kolesa, keď máme zdemontované, treba ich prezuť. Na to slúži tzv. Sťahovák pneumatik alebo prezúvačka, kde demontujeme pneumatiku z disku. Tieto zariadenia sa ponúkajú v rôznych triedách. Tieto triedy nie sú rozdelené kvalitatívne, skôr sú o tom, že čo na tom dokážeme spraviť. Na tých jednoduchších, lacnejších vieme spraviť kolesa s menším priemerom, na tých sofistikovanejších, ktoré sú už vybavené aj ramenami, napríklad pre ramfletové pneumatiky, nízkoprofilové pneumatiky, tie sa využívajú naozaj pre také drahšie kolesa, kolesa väčších priemerov, ktoré sú napríklad na rôznych tuningových autách alebo drahších vozidlách. Po prezutí kolesa, po prezutí teda pneumatiky, je nutné ju dofúkať. Na to, aby sme ju dofúkali, potrebujeme stlačený vzduch. Stlačený vzduch nám vyrobí kompresor, je to tzv. To voláme srdce toho pneuservisu, takže vhodný kompresor je veľmi dôležitý a na samotné zmeranie tlaku potrebujeme certifikovaný tlakomer. Toto všetko samozrejme máme v ponuke. Keď je koleso skompletované, potrebujeme vyvážiť. Zase vyvažovačky sú v rôznych triedách, ktoré majú menej funkcií, vyvažovačky, ktoré majú viacej funkcií. Kvalitatívny rozdiel tam ani nie, je to skôr o možnostiach potom toho výsledku, ktorý z toho dostaneme. Z tých dražších vyvažovačiek vieme dostať výsledky aj o hádzavosti kolesa, o hádzavosti disku, hádzavosti pneumatiky. Vieme dostať informácie o kvalite dezénu, hĺbke dezénu. Dokonca tie najsofistikovanejšie sú vybavené tlačiarňami, čiže o celom procese vieme spraviť výtlačok pre zákazníka. Koleso namontujeme naspäť na auto a v podstate celý úkon je hotový. Umývačka kolies je výborné zariadenie pre pneuservis. Nepovedal by som, že ju potrebujete. Je dobre to mať. Je to v podstate rozšírenie vašej služby. Je to vhodné jednak pre ochranu vašich zariadení a je to vhodné aj ako marketingový nástroj. Ochrana zariadení spočíva v tom, že auto
zákazník dojde s autom priamo v úvodzovkách z terénu, z cesty, môže byť nepriaznivé počasie, kolesa môžu byť špinavé. To znamená, pred tým, ako začnete pracovať na tých kolesách, na svojich zariadeniach, si kolesa viete umyť a tým si šetríte vlastné zariadenia. A ten marketingový nástroj je o tom, že veľa vašich zákazníkov nemusí mať možnosť uskladnenia pneumatík a často požaduje túto službu od prevádzkovateľa pneuservisu. Tým pádom kolesa zostávajú u vás, poumývate ich na umývačke, ošetríte konzervačným prípravkom, uskladníte a sú v podstate pripravené na ďalšie použitie. Výhoda toho uskladnenia je, že zákazník sa k vám vráti, keďže u vás má kolesa, určite nebude hľadať túto službu niekde inde.